Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás na stránke alebo na e-shope, ktorým je Supermasky. Ja rád nosím všelijaké masky a kostýmy, keďže som vlastne fanúšikom, čo sa týka seriálov ako je Scooby-Doo. A páčia sa mi vlastne tí duchovia a príšery, ktorí nosia vlastne plášte alebo kostýmy s plášťami a tie gumené masky. Len nikto mi zadarmo gumenú masku nedá alebo neposle za video, ani mi neodpisujú vlastne na maily, ktoré im posielam. A robím vlastne takéto reklamné podporovacie videá pre stránky, aj keď hovorím, že už budem tým končiť, keďže z toho nič nemám a tak podobne. Ale majú tu fakt super veci, tak preto túto stránku chcem takto podporiť a natočiť na YouTube. Vlastne odkaz, link aj s kontaktnými údajmi si nájdete pod videom, tak vám odporúčam kliknúť na odkaz, ktorý je pod videom. Máte tu všetko možné, požičovna masiek, predaj masiek. Ja som zahnal kostým aj Zora. Ako som povedal, zadarmo mi nikto nič nedá. Zadarmo mi poslali len zo pár rúšok za takéto video. Masky pre dospelých. Žiadne. Masky pre deti. Halloween. Žiadne. Masky pre tínedžerov. Majú tu takéto kostýmy. Nízky a všelijaké takéto. Ja rád nosím plášte. Majú tu pekné kostýmy, jak môžete vidieť. Dokonca Spider-Man. Nemajú tu moc toho veľa. Keby mi nejaký darček poslali zadarmo, bol by som rád, ale pochybujem. Tak to by asi bolo všetko zo stránky Supermasky. Tak vám ďakujem a prajem všetko dobré. Ahojte, čaute, majte sa.